Futbalové rozhodovanie je tvrdá, ťažká práca. Život s rozhodcovskou píšťalkou je plný odriekania, ale aj skúsenosti a zásad. Rozhodovať, a to dobre môže iba ten, kto sa vie podriadiť tvrdej rozhodcovskej reholi so všetkým, čo k nej patrí. Sebaovládanie, cit pre hru a dobrá aplikácia futbalových pravidiel patria medzi najdôležitejšie. Futbaloví rozhodcovia riadení Slovenským futbalovým zväzom sa stali práve na prelome rokov 2008-2009 súčasťou konvencie, teda projektu UEFA, o podporovaní futbalových rozhodcov a zvýšení kvality zápasových funkcionárov na všetkých stupňoch. Mám na mysli začiatočníkov, amatérov, profesionálov. Tak to je veľmi zložitá otázka, veľmi dôležitá otázka spolupráce s regionálnymi komisiami, ale hlavne aj s oblastnými komisiami rozhodcov. Pristúpili sme hlavne z toho dôvodu, že uchádzame o členstvo v konvencii UEFA. Čo sa nám v týchto dňoch práve podarilo a návrh akreditačnej komisii UEFA už je na stole. Tento návrh musí schváliť už len exekutíva UEFA a budeme riadnymi členmi konvencie. Je trend, dá sa povedať, nie že len európsky a svetový, ale aj u nás taký, že je pokles záujmu o činnosť futbalového rozhodcu. Dnes rozumie v našich zemepisných šírkach futbalu každý. Hlavne pri pive o ňom vie zaručene všetko. Futbalový fanúšik, futbalový funkcionár, ale aj samotný rozhodca. Skúsme chvíľu nechať hovoriť zainteresovaných. Trošku teraz nastáva problém, že v podstate Ľuboš Michel skončil vlastne, ktorý bol náš top rozhodca v ostatnom období a dlhé roky, čiže skončil proste z tých dôvodov, ktoré uviedol a dneska v podstate pracuje na medzinárodnom oddele v Šachtore Donetsk, čiže proste vznikla tu nejaké vákuum, že proste, ale sú tu zase nastupujú nejakí mladí rozhodcovia v našej ligovej súťaži, takže zrejme nechajme si priestor, oni zrejme potrebujú nazbierať skúsenosti a dneska máme na tej listine 5 rozhodcov, myslím, že na tej druhej najvyššej je Hriňák, tiež z hľadiska vekového bude končiť za chvíľočku, takže proste budú musieť tí mladí nahradiť a samozrejme záleží od nich, aké budú výkony podávať, ako budú vystupovať, aké budú ich výkony a výsledky, takže podľa toho sa to bude odvieť, ale verím, že sú tam niektorí mladí talentovaní, ktorí majú potenciál byť ako proste do budúcna zaujímavými rozhodcami. Myslím si, že hlavne tá celoslovenská pôsobnosť bola pre mňa takým poučným vzdelaním, že som sa dostal medzi veľa vplyvných, rozumných ľudí a fotbal ešte ako taký mi dal možnosť riadiť určitý okruh ľudí na hracej ploche, čo si myslím, že veľakrát sa nám darilo. Čo vám zobral? Zobral nám možno troška toho voľného času pre rodinu, ale myslím si, že teraz budem mať o to viac času sa im venovať. Tak, ako má v európskom a svetovom vývoji svoju históriu futbal dospelých, mládeže, futbal žien, má ho aj rozhodcovský futbalový zbor. Mená Karol Galba, Vojtech Christov, Ľuboš Michel alebo zo zahraničia Pierluigi Collina či ďalší sú toho dôkazom. V čom spočíva jadro kreatívneho pôsobenia futbalového rozhodcu, ktoré dokáže vyniesť rozhodcu nielen k rozhodcovským futbalovým výšinám a pracovným úspechom. V súvislosti s položením tejto rečníckej otázky nechajme znova hovoriť profesionálov. Väčšina rozhodcov v Corgon lige alebo v republikových súťažiach sú vysoko vzdelaní ľudia, majitelia firiem, lekári, právnici a mňa práve toto tak hnalo k tomu, že musím si dorobiť tú školu, nakoľko som mal gymnázium, musím si dorobiť tú školu aj ja, aby som bol vzorný reprezentant alebo zástupca týchto rozhodcov. Keď chceme vychovávať a dosahovať naozaj v príprave rozhodcov dobre a veľmi pozitívne výsledky, aby tie výkony zodpovedali požiadavkám dnešného moderného futbalu, tak sa musíme o to viac venovať tej výchove a príprave týchto rozhodcov. Je to veľmi zložitá záležitosť, lebo tá doba v súčasnom období je veľmi zložitá, aj čo sa týka ekonomických a pracovných podmienok a o to väčšie nároky to kladie aj na samotných začínajúcich rozhodcov, aj celkový nábor, aj celková príprava týchto rozhodcov je veľmi, veľmi zložitá a vyžaduje si veľmi veľa a veľmi zložitej práci, ktorú možno si niekto ani neuvedomuje. A Slovenská komisia rozhodcov musí v tomto smere byť ako na tom vrchole a usmerňovať tieto
regionálne komisie, aj oblastné komisie rozhodcov z toho titulu, lebo je závislá od toho kvalitného materiálu, ktorý príde z týchto oblastných a regionálnych futbalových zväzov do republikových súťaží. Ak špičkový slovenský futbalový rozhodca končí svoju aktívnu, v tomto prípade 10-ročnú úspešnú futbalovú kariéru rozhodcu najvyššej slovenskej futbalovej súťaže, uvažuje aj takto. Ten čas, kedy chcem skončiť, som si určil sám a chcem si tento posledný zápas vychutnať a verím tomu, že dopadne dobre, takže o to šťastie sa pokúsime spoločnými silami so všetkými chlapcami. Vy ste sa nepokúsali len o šťastie, vy ste dbali na literu futbalového zákona. Išiel o vás chýr, že ste ctili zákon futbalový, dokonca ste sa stali prezidentom Asociácie rozhodcov Slovenského futbalového zväzu. Zostanete v tejto funkcii? Budete pokračovať v tej práci, ktorú ste v Slovenskej republike začali? Volebné obdobie mám na 4 roky, keďže je len polovica momentálne 2 roky. Tie 2 roky určite potiahnem, čo bude ďalej, uvidím, aká bude chuť do práce, pracovať s týmito rozhodcami. Zatiaľ si myslím, že to, čo sme si predsavzali, to plníme, asociácia získava na vážnosti a myslím si, že plní dôstojnú zložku Slovenského futbalového zväzu. Samozrejme, Janko tým, že je z nášho regiónu, tak sledovali sme jeho vývoj, jeho kariéru. V podstate on, myslím, že dokonca prvý ligový zápas pískal v Puchove so Žilinou, takže to bol jeho prvý zápas ligový. Potom 10 rokov pôsobil v tej najvyššej súťaži. Samozrejme, že ako v každej životnej etape mal aj lepšie zápasy a horšie, ale to je taký život, aj my každý máme lepšie dni a horšie dni, ale tak ja si myslím, že zanechal ako pomerne dobré výkony a výsledky za sebou a samozrejme viem sa vžiť do tých jeho pocitov, lebo nie je to jednoduché, keď príde ten deň D a ten okamžik vlastne, keď sa treba rozlúčiť s tou aktívnou kariérou, čiže určite v ňom sú rôzne pocity také, že ešte by možno aj chcel pokračovať, ale zároveň teda ten zdravotný stav asi mu neumožňuje a je samozrejme vekový limit. Takže určite to je také zmiešané, ale samozrejme, keď táto ceremonia záverečná skončí, tak proste on je človek vzdelaný, ktorý sa bude vedieť v živote zaradiť, takže ja mu prajem do tej budúcnosti ako všetko najlepšie, aby bol úspešný v podnikaní, aby sa mu proste darilo v živote, aby bola spokojná jeho rodina. No ja si myslím, že rozhodcovia si zaslúžia tiež za svoju činnosť, ktorú odviedli v prospech futbalu ako celku a na nominačných listinách republikových súťaží, aby im bolo za ich dlhoročnú činnosť poďakované. Komisia rozhodcov sa v minulosti k takýmto krokom rozhodla a myslím si, že každý rozhodca, ktorý ukončí svoju kariéru, si zaslúži takéto rozlúčenie. Vážení televízni diváci, v jednom sotva 15-minútovom televíznom bloku až príliš veľa tém na uvažovanie. Hlavne ak vieme, že rozhodcovia boli oddávna cieľom záujmu tých, ktorí chceli za každú cenu vyhrávať, ak vieme, že mnohí z nás bažíme hlavne po senzáciách, kuloárových rečiach, po čiernej duši futbalového rozhodcu. Mladí dvaja rozhodcovia, ktorí vymenili Ríša Havrilu a Ľuboša Michela na rozhodcovskej listine, budú musieť dokázať teda svojimi výkonmi a svojou prípravou a preukázaním svojich odborných znalostí na seminároch UEFA, aby s nimi UEFA počítala a bude záležať len od nich, ako rýchlo sa dokážu presadiť a adaptovať na úrovni UEFA súťaží. My z dielne štúdia Šport vďaka televíznej kamere a vašim schopnostiam chceme, aby aj vašou zásluhou bolo nahliadnuté do slasti a strasti futbalových rozhodcov a rozhodkýň, ich radostí, starostí, prežitkov a problémov. Preto nám píšte na adresu, čo chcete vedieť o práci, pote, šťastí a nešťastí futbalových rozhodcov, lebo táto relácia je určená počas roka práve vám. Stretnete sa v nej s mnohými rozhodcami futbalu a nielen futbalu, divákmi, renomovanými úzko špecializovanými novinármi na futbal, psychológmi, futbalovými funkcionármi, ale zaujímavé dialógy a úvahy chceme viesť predovšetkým s vami. Má to byť totiž relácia v prvom rade pre vás všetkých, ktorým futbal ako hra hier a úžasný spoločenský fenomén nie je ani z pohľadu futbalového rozhodovania ľahostajná.